Čaute, na tomto videu ideme ukázať môjho brata Henka. Môjho brata, kde chodí do školky. A tam, kde chodívame von. Áno, a všetko vám bude ukazovať. Aj čo kreslil. Ľudia, tak vonka, to chodím, tak tam chodívame Hlasnejšie. samotný von. No, vidíte ľudia, tak my tam pôjdeme, bystrom a môj brat je... A tam stavajú tam, že? Prerábajú vám. Vlásku novú. A ľudia, nepýtajte sa, že prečo není video z čistinky, lebo lebo to nerobia zatiaľ. Keď to budú robiť, ten deň, keď zajtra budú robiť, hneď, lebo zo školy vždycky, keď idem, tak ja sa pozerám, že ideme zo zadu a stále vidím, že či robia alebo nie. A keď nie, tak video nebude. Dneska som natočil z pyrotechnika. Ľudia, môj brat chodíva, ja už idem. Čau. No ľudia. Takže aká ovca tam. Lukáš, čo robíš? Môj žo. No ľudia, Aj. ľudia. Ticho. Aj. No, môžeme rozprávať. Ja sme preto rozprávali, lebo tam bol môj spolužiak. Ho sa blížime tam. Tam. Ľudia. Ajo. Čo je? Aj? Môžeme. No, Aj spolu. poď, no poďme. Toto už bude tá školka. To je ľudia blízko. To všetko prerábajú. Ľudia, tatko. Ticho, toto sa... Jaj, tu furt pre ľuďoch sa vhambím. No, čekajme. Ok. No, môžeme rozprávať. Ľudia, a ja vám to všetko poviem. Tu niekto vtykávame. Juj. Tu vtykávame. No, to nehovor, hento. Ľudia, A tu vám poviem. Tu sedú na senky všetky dva. Tu som si ja na kresky nesol. A tam robíme sa vojakov. toto. A tak nima som musím robiť na tej vojenskej záchrane. Tu ja A tu to ustavajú. Tu ja utekám. A tu Tu. Takto tá jeho školka začala robiť. jemu Vyzerá? to To. zakladať a zamknem ho. Ľudia, Poď, my vám dobre. ideme sa niečo ukázať. No, poďme. Ideme okolo. Poď, takto začalo. Aj ten dom tam robili, to už je hotový. A to tu vyzerá takto. Tá školka. Tu sa nezaujíma vám to? Tu nechodíme. Kde? Sem ja chodívate? Nie? Nie preto. A to je nové, nie? A ja som sem chodíval do školky, keď som bol malý. Keby sme Tak do strom. nej, tak ideme sem. No chodívame. Tak tu vyzerá. Takto. Okay. A dajte sem, koľko lajkov majú dať, diváci? Fanúšiky? Áno, dobre, 5 lajkov.
A už máme 64 odberateľov, Luky. Dačo im povieme. Ľudia, tu chodívame. Aj sem? Ľudia, ľudia, tu máme sa nič neobodí. Čo robí? Čo ide robiť tá opička? No. No poď. No už poď, to je no. Nerob, chod dole. Už pome. Nemohke za toto. No, tu má bicykel. Bicyklik. Aký zlatý, to som mal aj ja, keď som, no, áno, to som mal ja, keď som bol malý. Takýto, ale to ešte som bol čisto nový. No. A bude oslava, že? Keď dáme 100 odberateľov. No, nadá sa jeden like. Áno, 1 like a bude oslava. Nie, 2, nie, tak. 1. No, tam 1. No a teraz tak to vyzerá. Ale tam bude aj 0. No aj 0, keď tam bude to jedno. Ha? Hlavne, nech to vidí ľudí veľa. Aby to videlo. Tak to vyzerá. Hen tam vyzerá tak. Uj, pardon. Tak to vyzerá. A už máme 64 odberateľov. Vy ste topom. Vy ste najlepší fanúšici, ktoré som mal. Ľudia, No, sa vám dať. Pekné slnko. Sunset. Stále som. Poď. kde nám chodí autobus. Ozaj, no? Kde vám chodívajú? To by ma zaujímalo, no. Ľudia, poď sa za mnou. No. Poď za mnou. No ideme, ideme učakať. Haló! Tak vyzerá tá školka. Počuj, utekám jak drak. Jak drak tieže. Táto stará školka. A tam čo ničia. To je zaujímavé, to som ešte nevidel. Koš. Tu chodím ja. Kde? Sem? Aj sem chodívali sme. Aj tu tam chodím. Aha, jaže, kde to je a túto to je. Ľudia, ja chodím tej tredy. Áno, hen tam chodíva. Čakajte. Hen tam, ak vidíte. Ľudia, Hen tam, ak vidíte, to hore. ľudia, nás Tam. chceli vidieť. Hen tam, jak tam. Hen to, čakajte. Áno. Tam chodíva môj brat. Ľudia, ja som vám poviem. No, Tu rezeme sproty. ale to nemôžeš teraz. Ľudia, Až keď si tu schopný. rezme sproty, no sme tu, my tu rezeme a usiekame nás tam ľudia. A Ty si čistý po mne. Si stál pizza. a potom na záňara už si serkali, sme museli zas tam. Ale to si nespravíš, že? A ja som tam museli spraviť, že? No. Trede? No a čo robí? No povedz, že čo robíte vy v trede? By nás zaujímalo. Ja trede robím. No čo? S kamosmi nás dajú pri stolisku, preto máme pri stole koze a ona už si seka nám dá za stolisku. No, ešte čo chcem vedieť, čo robíte? Hrávate sa, že? Hráme sa s koskami a Áno. A čo robíte? hlavne niekedy sme išli Poď vidieť. A hej, tam mám školu. Tam je celocvič. a tam chodím ľudia. Kde? Ukáž? A túto si pamätám, ak som chodívala ja. Ľudia, ja Jak som vám behala. poviem, kde chodívame sportovať, dobre? No, hen tam, že? Hen tam. A niekde. Opička. Nikde. Pozor. Ľudia, ja idem už jeden deň do tej skôrky a No a za chvíľu sú prázdniny. No, ešte počkaj. Čakaj, pondelok, útorok, streda. Už len 3 dní. nás Ideš. sme doma. Áno, sme 60 dní doma. A vyjde sa do školy prírody. A nejdu už. Nikto už nejde. Áno. Že máme víkend. Na Áno. videjka sa poď kúkať, čo budú. Ide celý.
Ty si, ale... Čo tu popadajú príjemno. Tieto kvety ja jem. To je zle. To jačok. Idú zle. To vonia. Aj, to super. Dobrý deň. Poďme ľudia. Ľudia, poďme sa. A ja sa tam sem kúram. Kde, sem? Poď. Tak to vyzerá. No, ukáž. Hej, tu za chvíľu budete hravať, alebo nie? No, nemôžeme sa hrať, ešte ideme iné ukázať veci. Chceme. No, poďme rýchlo. Ja No, si poď. doberiem toku Bugatti. A to nemôžeš, to musíš nehať. Môžem. To musíš nehať. A ja môžem. Nie, Sosiak. nehaj, ľudí. Sosiak. Ja ťa chápem, ty si malý ešte, ale to ma ešte moc nechápeš, si malú babetku. Malú babetku 6-ročné. Poďme. Ja chcem ešte dať čo iné, to bude ešte dlho. I tak ja idem, dobre? Idem, čau. Ľudia, postaň. No poď už. Poď už rýchlo. Rýchlo, Luky. Dobre si to to jeden. Nie, Luky. Áno, Luky. áno, Nie, áno. Luky. Už som má nás. Luky. Dobrý je. Hej tam. Poďte. Hej tam. Počkaj. Ale pekný Sonic. Aj, Ľudia, no, si to je tam. prank. Ty si oklamal, že? Čo je? Tam ľudia. Čo? Ono sem zahrabe. Je to takto a dáme to na zem, takto. Tak. No poď, dobro, poď. Pôjdeme sem tak. No, poď. Pôjdeme sem tak. Áno, no, poď, Daj poď. mi ukázať. Ten bicykel, no Ne, poď ne, už, ne. áno, už poď. Tam chodíme i do školy. Jaj, buď tu nemelo. Ide. Super. Poďme, poď sem. Čo je? Tu smrdí. Aha, tu tvoj. No poď, no kde cvičíš? A tam nám chodí autobus. Je A tam. kde cvičíme ľudia? Aha, ľudia. Vy cvičíte hen tam, nie? Tam áno, a tu nám ide autobus. Tuto. Kde cvičíte tuto? Áno. A Tej- tam nám chodí autobus. A ja tuto chodím do školy. Tak sa to bolo. No, dobre. 40. No poďme rýchlejšie. Aďo. Ale ja by som nemal cez školu. Mám im to... A kde ideme? Počkaj, A poskane sa spolu. alebo môžeme, poďme. Ajo, poskane sa spolu. Ideme. Tak si. Poď sa, nie, tam nechodí. No, ideme. Sám poď. Come on. Ja typnú ti, chodte si typnúť, že prečo tam sú hen toľko veľa aut. Tento je plná rada, ale vám to ešte idem ukázať. Poď, poď, rýchlejšie. Poď, typca. Poď. No poď rýchlejšie, poďme rýchlejšie. Rýchlejšie. Lebo to bude mať aj... Nechcem, aby to malo dosť svetlo. To, poď rýchlo. Choď, príďte, zbieram to. To je ovca. Ja to musí vidieť dosť
teraz si tým, že prečo tam hen tak veľa aut. A to ešte píšu, ukážem. Prečo tam hen toľko veľa aut. Čujete? To chodím do školy. Prečo tam toľko tu veľa aut. Až úplne nakoniec sem tam. No a vám to teraz poviem. Hen tam je moja trieda. Hen tam. Tam, poď. No lebo... No, si aj vy si radšej mohli vieť. No poď, stál to. Stál to, no. A to je, no. A to je preto, lebo idú robiť toto. Sem idú, nie na auto, idú sem robiť to. Tak ľudia, preto to video by to bolo všetko, nezapočeno like, odber a čus.